Chlapi, ja som Ruslan Krajcík a vítam vás u nového videa. A tuto bude moja výbava. Točím na toto, do beží foták. No a môžem povedať, celkom dobre lepoty. Máme toto svetlo a môžem povedať, že celkom dobre svietí. Dobre, čakajte, teraz vás bude svieť a ukážem vám nové ukážem. Nemám kameru. A tu. A môžem ukázať ešte dve svetla. To je svetlo a práve stojím na stole. No a to dobre svieti. Teď vám ukážem stôl. No a celkom dobre sa na ňom stojí. Teraz bude strih. Je to? Haló. Dobre, vie to. Dobre, ešte vám ukážem jedno svetlo. Ako sa to vypína? Tu je táto svetlo. Dobre svítí. Môžete sa pozrieť bližšie. Vám to dovolím. Tuto to máte. No a počkajte, musím to trochu potiahnuť. Nedovolí mi kabel od nabíjatky. Mám 2% baterky. Mami, musím končiť, stavte.